Colorado Springs, rok 1979. Muž zdvihne telefón a vytočí číslo miestnej pobočky Ku Klux Klanu. Keď sa na druhej strane ozve hlas, pokojne povie, že chcel by som sa pridať do klanu, preto volám. Muž na druhej strane nemá absolútne žiadne podozrenie a o niekoľko dní neskôr je prijatý. Je tu však jeden problém. Muž, ktorý sa práve stal členom Ku Klux Klanu, je černoch. A tým sa začala infiltrácia, ktorú by nikto nepovažoval za možnú. Aby sme pochopili, že ako sa dá infiltrovať práve do Ku Klux Klanu, tak sa najprv musíme zoznámiť s mužom, ktorému sa to vlastne podarilo. Ron Stallworth nebol iba obyčajným policajtom. Ron sa narodil v Chicagu, no ešte ako dieťa sa s rodinou presťahovali do texaského El Pasa. No a tam vyrastal a podľa svojich slov to bolo najlepšie rozhodnutie, ktoré rodičia mohli vlastne spraviť, aby sa tam presťahovali. Hoci bolo El Paso pokojnejšie než hociaké iné americké mestá, ani tam sa nevyhol rasizmu. Už ako chlapec sa stretával s úražkami kvôli farbe jeho pleti. No a niekoľkokrát sa aj kvôli tomu dostal do bitky. Keď sa jeho rodina v roku 1972 presťahovala do Colorado Springs, rozhodol sa dať prihlášku na miestne policajné oddelenie. No a v tej dobe to bolo docela akože odvážne. Len niekoľko rokov predtým boli Spojené štáty zmietané rasovými nepokojmi a predsudky boli súčasťou každodenného života. Napriek tomu sa Ron stal prvým černošským kadetom v histórii policajného oddelenia v Colorado Springs. O 2 roky neskôr, a to presne na svoje 21. narodeniny, zložil prísahu a stal sa prvým afroamerickým policajtom na tomto oddelení. Väčšina nováčikov začala takouto bežnou rutínou nejakou službou. Ron však už od začiatku vedel, že chce pracovať skôr v utajení. Fascinovala ho vlastne tá predstava, že policajt nemusí zločincov iba naháňať, ale že sa môže dostať medzi nich a vlastne zvnútra čerpať nejaké tie informácie. Ale táto príležitosť prišla skôr, ako by čakal. Jeho prvou úlohou bolo infiltrovať stretnutie, na ktorom vystúpil známy aktivista Key Wayne Tour. Ron tam teda neprišiel ako policajt, ale ako obyčajný návštevník. Takže počúval, pozoroval a zbieral informácie. Práve už počas týchto prvých operácií sa ukázalo, že má vlastne na toto talent. Teda splínuť s okolím a presvedčivo hrať nejakú tú rolu. V tom čase ešte netušil, že o pár rokov dostane prípad, ktorý sa práve zapíše do histórie. Aby sme pochopili, že prečo sa Ron práve infiltroval do tejto skupiny, musíme si najprv vysvetliť, čo je to vlastne Ku Klux Klan. A hlavne, prečo je prakticky nemožné sa stať členom tejto organizácie, keď si černoch. Ku Klux Klan, často označovaný skratkou KKK, je americká krajne pravicová organizácia, založená na myšlienke bielej nadradenosti. Vznikla krátko po skončení americkej občianskej vojny a historici ju považujú dneska za jednu z prvých teroristických organizácií práve amerických dejín. Od samého začiatku používali zastrašovanie, násilie a vraždy ako nástroj na presadzovanie svojich cieľov. Práve najčastejšími obeťami boli Afroameričania, no ich nenávisť smerovalo aj voči Židom, katolíkom či prisťahovalcom a ďalším menšinám. Útočili na černošských voličov, novozvolených politikov, ale aj na bielochov, ktorí podporovali občianske práva Afroameričanov. Sami vlastne pritom iba tvrdili, že chránia americké hodnoty, kresťanskú morálku a tradičný spôsob života. Po určitom období klan prakticky zanikol, ale nebolo to navždy. Na začiatku 20. storočia práve vznikla druhá vlna Ku Klux Klanu, ktorá organizáciu opäť postavila na nohy. No a práve v tomto období sa začali objavovať symboly, ktoré si dodnes spájame vlastne s Ku Klux Klanom. Dlhé biele roby, špicaté kapuce, no a ikonické pálenie krížov. Zaujímavosťou je, že tieto symboly vlastne neboli súčasťou prvého klanu. Hlásali nejakú tú myšlienku, že 100% amerikanizmus. Sice neviem, čo to je, ale toto hlásali. A znamenalo to niečo ako, že Spojené štáty patria vlastne iba bielochom v jednoduchosti. Tvrdili, že vlastne spoločnosť treba očistiť a od všetkého, čo môže vlastne nejako ohroziť alebo byť zlé pre americké hodnoty. No a práve preto bolo členstvo hlavne výlučné pre mužov a bielých mužov, teda bielých protestantov. Hoci bol tento druhý klan, druhý Ku Klux Klan vo všeobecnosti menej násilný ako ten jeho prvý, tak ale útoky a zastrašovanie prakticky nikdy neskončili. No a to najmä na juhu Spojených štátov, kde stále dochádzalo k linčom, nejakým tým útokom alebo vypaľovanie majetku. Počas rokov si tento klán vytvoril
také väčšie množstvo symbolov. Jedným ale s takým hlavným znakom bol Blood Drop Cross. Biely kríž na červenom kruhu a v strede bola vlastne kvapka krvi. Tento symbol vlastne dodnes predstavuje hlavnú identitu Ku Klux Klanu. Ale samozrejme ešte známejší je však symbol horiaceho kríža. Samotná tradícia zapaľovania krížov však ale vznikla ešte pred týmto klanom. No a práve tieto horiace kríže sa aj objavovali pred dommi Afroameričanov, pred kostolmi alebo na pozemkoch ľudí, ktorí vlastne označil klán za nepriateľov. To dnes patrí medzi najsilnejšie symboly rasovej nenávisti v Spojených štátoch. Mnohí si možno myslia, že Ku Klux Klan zmizol niekde v polovici minulého storočia, ale pravda však bola trošku iná. Aj na konci 70. rokov mal tento klán po celej krajine približne 6500 až 10 000 členov. No a v rôznych štátoch vznikli vlastne nové bunky, nové vlastne odvetvia tohto klanu. No a jedna z nich sa mala čoskoro vytvoriť aj v Colorado Springs. No a práve na jeden z týchto náborov narazil aj Ron. Tento nábor bol v novinách, no a veľa ľudí by vlastne na túto stránku otočilo. Ale Ron zdvihol telefón a skúsil tam zavolať. Bol rok 1978, keď si Ron v novinách všimol nenápadný inzerát. Stála v ňom jedna veta. Pre viac informácií kontaktujte PO Box 4771 Security Colorado. Išlo o nábor do novovzniknutej prevádzky Ku Klux Klanu. Veľa ľudí by vlastne tento inzerát iba odignorovalo, ale Ron spravil pravý opak. No a chcel odpovedať, ale spravil jednu chybu. Pri písaní vlastne listu, ktorý tam chcel zaslať, použil vlastne meno, pretože si myslel, že ho príde iba nejaký magazín alebo niečo také. No ale o 2 týždne neskôr sa práve ozval telefón. A to na linke určenej pre policajné operácie v tajnosti. Na druhej strane bol muž menom Kel O'Dell. S kým mluvím? Tady je Ron Stallworth. Tady je Walter. Volám zpátky. Bol to vlastne organizátor miestnej pobočky Ku Klux Klanu. No ale po krátkom predstavení prišla otázka, na ktorú Ron proste nebol pripravený. A to jednoduchá. Prečo sa chcete pridať do Ku Klux Klanu? Neskôr vlastne spomínal, že v tejto chvíli v duchu povedal, no a čo ďalej? Rýchlo ale schmatol papier s perom a začal improvizovať. Predstavil sa ako čistokrvný biely Ariec, ktorému už vlastne prekážalo, ako černoši a židia a ďalšie menšiny ničia Ameriku. Bůh žehnej bílý Americe. No a začal krviť jednu rasistickú nadávku za druhou rasistickou nadávkou. A dokonca sa vymyslel aj príbeh o svojej sestre, ktorá chodí práve s černochom. Tvrdil, že sa nedokázal pozerať na to, ako sa jej špinavými čiernymi rukami dotýkal čistého bieleho tela. No a že práve preto chce vstúpiť do Ku Klux Klanu. No ale počas prvého vlastne tohto telefonátu mu O'Dell prezradil možno aj viac ako mal. A prezradil plány tejto pobočky. Hovoril o členských poplatkoch, nákupe bielých rob a nejaké charitatívne akcie, že White Christmas pre chudobné a biele rodiny. Ale samozrejme povedal aj o plánovaných páleniach krížov. Ale jak som spomínal, táto tu vec mala proste jeden problém, a to, že Ron bol vlastne Afroameričan. Telefonovať vlastne mohol celé hodiny, ale keď malo prísť na osobné stretnutie, tak by to znamenalo, že táto infiltrácia by bola neúspešná. No ale preto prišiel s takou geniálnou docela vecou, a to je, že dvojitá identita. Teda, že jedného človeka budú hrať dvaja ľudia. Takže vlastne on bude telefonovať, ale na tieto stretnutia bude musieť chodiť jeho biely kolega. Bol to vlastne kolega z protidrogového oddelenia, no a v knihe ho nazval, že Chuck. Pred prvým týmto stretnutím mu Ron odovzdal svoje doklady, samozrejme bez fotografií, aby sa s týmito dokladmi mohol preukázať. A samozrejme Chuck si aj nasadil odposluch, teda mikrofón a takéto veci. Ron medzi tým sedel na policajnej stanici a celý tento rozhovor počúval naživo. Ale zaujímavé je, že nikomu z tohto klanu neprišlo divné, že muž, s ktorým telefonovali, nemá absolútne ten istý hlas. Takže nikto nič nespoznal a táto dvojitá identita proste fungovala. Takže takto fungovali mesiace. Ron telefonoval a Chuck chodil na tieto stretnutia. No ale potom sa stalo niečo, čo túto operáciu posunulo na trošku inú úroveň. Do Colorado Springs mal prísť samotný vodca Ku Klux Klanu. A to David Duke. Tento tu vodca dostával dosť často vyhrážky smrťou, no a tým pádom polícia si povedala, že mu prideli ochranku. No a akože spomedzi všetkých policajtov, no hádate koho vybrali, no bol to Ron. Takže paradox je, že afroamerický policajt mal chrániť asi najväčšieho rasistu tedy v Spojených štátoch. Po prvom stretnutí Ronovi podal ruku, ale Duke použil symbol, alebo teda
podanie ruky, ktorý oni používajú v Ku Klux Klane. Ron potom neskôr spomínal, že Duke ale pôsobil ako veľmi príjemný človek na rozprávanie a bol úplne v pohode. Len dovtedy, dokiaľ sa nezačali rozprávať o rasách. V tej chvíli sa podľa jeho slov z doktora Jekylla stal Hyde. Počas pravidelných mesiacov spolu naďalej telefonovali. Duke dokonca tvrdil, že by 100% spoznal Afroameričana aj cez telefón. Vrchol celej absurdity prišiel na jednom stretnutí v reštaurácii. A to bolo vlastne Bonanza Steakhouse. Ron sa vlastne Dukea spýtal, že či by sa s ním mohol odfotiť, no a Duke samozrejme súhlasil. Ale fotografiu samozrejme nerobil Ron, ale hádajte kto? Jeho biely kolega. Teda muž, ktorý sa celé mesiace vydával za Rona. Ale až keď bolo už po všetkom, tak Duke si to trošku uvedomil a spanikáril a začal pokúšať sa zobrať mu foťák, ale neúspešne. Počas približne 7 mesiacov sa polícii podarilo zastaviť nejaké tie pálenie krížov. Asi 3 ich boli, tuším, že 3 pálenie krížov, to sa im podarilo zastaviť. Dokonca aj zabrániť 2 vlastne bombovým útokom na gay bary. A dokonca získali aj nejaké tie informácie o členov z klanu, ktorí boli ale v armáde. A dokonca v severoamerickom veliteľstve vzdušnej obrany sa im podarilo prekaziť aj plán na krádež automatických zbraní. A to vlastne zo skladu Fort Carson. No ale táto operácia sa samozrejme neskočila preto, lebo Rona odhalili. Ale Kel O'Dell ho navrhol za vedúceho tejto miestnej pobočky. V tej chvíli vlastne vedenie povedalo, že táto operácia už zašla veľmi ďaleko a trebalo by to stopnúť. Takže dovtedy absolútne tento klan netušil, že jeho členom bol vlastne policajt, afroamerický policajt v utajení. Počas tejto doby infiltrácie sa objavila aj otázka a docela bola častá, že prečo nikoho nezatkli. David Duke vlastne tento argument stále využíva proti Ronovi a proti tomuto celému príbehu. Tvrdí vlastne, že keby bol Ku Klux Klan takýto nebezpečný, takže prečo vlastne neprebehli zatknutia, súdne procesy alebo nejaké obžaloby. Ron vlastne sa vyjadril k tomu tak, že táto operácia neslúžila na to, aby sa zatkínali členovia, ale že to malo slúžiť len na získavanie spravodajských informácií. No a počas tejto infiltrácii sa vlastne nedokázalo spraviť alebo neuskutočnilo sa to pálenie krížov. Vždy vlastne získali informácie o čase a mieste, no a polícia tým pádom mohla veľmi skoro zakročiť. No a samozrejme podobne sa stihlo prekaziť aj tie bombové útoky a krádeže tých zbraní. No ale v marci 1979 sa táto operácia nečakane skončila. Po hentom, čo som vám vlastne povedal. No a sám Ron sa stal novým vedúcim v pobočke Colorado Springs. Polícia vlastne po tejto akcii nakázala, aby sa všetky dokumenty a spisy spálili, ale Ron neposlúchol a nehal si vlastne členskú kartičku. No a samozrejme tento preukaz sa stal o niekoľko rokov neskôr jedným z dôkazom, že sa to naozaj stalo a naozaj tam bol. No a po skončení Ron stále pokračoval v policajnej kariére. Vyšetroval nejakú drogovú kriminalitu, pôsobil v jednotke v boji proti organizovanému zločinu, no a neskôr pracoval aj v Wyomingu a Utahu. No a v roku 2005 sa dostal do dôchodku a v roku 2006 tento príbeh, čo sa vlastne stalo, išlo vlastne do verejnosti, do novín. No a samozrejme novinári kontaktovali aj Dukea a spýtali sa ho na tento príbeh. Samozrejme Duke povedal, že to nie je pravda. Ale keď mu vlastne pripomenuli, že Ron stále drží tento ich preukaz a je podpísaný vlastne menom Ku Klux Klanu, tak trošku prehodnotili odpoveď. V roku 2018 sa vlastne tento príbeh stal aj filmom s názvom Black KK Klansman. V tomto filme sú samozrejme aj nejak vymyslené niektoré udalosti a samozrejme preto, aby ten film bol zaujímavý a bola tam nejaká akcia. Ale samotná tá infiltrácia toho klanu je samozrejme pravdivá a stojí to samozrejme na nejakej pravdivej proste veci. Ron samozrejme ale už tvrdí, že podobná infiltrácia by v tejto dobe už ťažko prešla. Že v ére vlastne internetu, sociálnych sietí a nejakých tých databáz je už veľmi akože jednoduché overiť totožnosť človeka. Než to bolo vlastne na konci 70 rokov, lebo vtedy logicky internet, telefóny nič takéto nebolo. Ale samozrejme napriek tomu zostal tento príbeh jeden z najodvážnejších vlastne infiltrácií. On sám vlastne potom aj napísal knihu. Možno takou najväčšou iróniou tohto príbehu je, že David Duke tvrdil, že dokáže odhaliť Afroameričana aj cez telefón. Ale vlastne nevedel, že sa práve baví s človekom, ktorého nenávidel viac než kdokoľvek iný.
Ak sa ti toto videjko páčilo, ja budem veľmi rád za odber, like, kľudne napíš komentár, čo si ty myslíš o tomto príbehu. Samozrejme všetky dôležité veci, ako sú zdroje, máš dole v popisku videa, aj moje sociálne siete, takže mi môžeš dať na Instagram follow. No a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Zatiaľ čauko.